Žilinská univerzita v Žiline, letecké výcvikové centrum, pripravilo už 6. ročník leteckého dňa Žilinskej univerzity. Toto podujatie sa datuje od roku 1995 a je jedinečnou príležitosťou pozrieť si majstrovstvo pilotov a ich akrobatické kúsky zblízka. 60-ka je parádny dôvod na oslavu, najmä ak oslavuje univerzita a jej študenti budú lietať. Tentokrát však nie je zo skúšok, ale na leteckom dni, ktorý Žilinská univerzita v Žiline v spolupráci so vzdušnými silami ozbrojených síl Slovenskej republiky a inými leteckými prevádzkovateľmi pripravila pre všetkých nadšencov civilného letectva na sobotu 22. júna na letisku v Dolnom Hričove. V programe sa predstavia športové, výcvikové, akrobatické, dopravné a špeciálne lietadlá a vrtuľníky zo Slovenska i zo zahraničia. Bojové aj výsadkové lietadlá a vrtuľníky armády Slovenskej republiky. Diváci budú môcť zažiť aj zoskoky vojenských a športových parašutistov. Ešte raz vás srdečne pozývame na atraktívny program leteckého dňa, ktorý sa pre vás všetkých uskutoční 22. júna 2013 so začiatkom hlavného programu o 13:30 na letisku Žilina Dolných Hričov. Viac informácií o leteckom dni nájdete na webovej stránke televízie Severka a na webovej stránke www.airshow.uniza.sk.